Tak Punisher nakoniec neprišiel. To je teda veľké sklamanie, ale OK, beriem, nemal čas a dajú nám špeciálnu epizódu len s ním. Asi nám to bude musieť stačiť. Tak o čom vlastne je? Finále druhej série Daredevila Born Again. Po tom, čo si Disney vzal späť Daredevila a v podstate všetky Marvelovky od Netflixu a tým pádom zrušil všetko to dobré, čo seriálovo Netflix vytvoril pre Marvel, tak prišla reinkarnácia v podobe Daredevil Born Again. Prišla prvá séria a teraz nám skončila druhá. Ale pravdou je, že to vlastne nebol prvýkrát, čo sa snažili Daredevila oživiť. Snažili sa to urobiť aj v She-Hulk. To bola katastrofa. Oproti tomu je toto absolútna lambáda. Každopádne, aj oproti prvej sérii, kedy dali do ruky tento materiál ľuďom, ktorí zjavne neúplne vedeli, čo s ním robiť, tak sa udialo veľa vecí, ktoré bolo treba napraviť v druhej sérii. A z veľkej časti musím povedať, že sa to aj podarilo. Okrem Foggyho, ten je nenávratne mŕtvý a ako som už povedal v prvej recenzii, sú veci, ktoré sa napraviť proste nedajú. Suma sumárum je druhá séria Daredevila Born Again veľmi slušný seriálový Marvel. Mám veľmi veľký problém porovnávať ho s Netflixovským seriálom, pretože už to bolo dávno a možno si to prikrášľujem, ale príde mi, že to, čo sa dialo na Netflixe, bolo stále ešte o triedu lepšie, než to, čo je tu teraz. Napriek tomu, že sa vrátili tí tvorcovia, ktorí to robili pre Netflix, tak mi príde, že sa stále nedostali na tú úroveň, na ktorú sa dostali na Netflixe. Aj keď je pravda, že napríklad Iron Fist z Netflixu bol celkom katastrofálny. A aj Daredevil tam mal slabšie série, takže možno si to moc prikrášľujem v hlave. To ale nič nemení na tom, že druhá séria Daredevila z Disney je hodne fajnový seriál. Má svoje problémy, ale začnem tými pozitívami. Wilson, Kingpin, Fisk. Najsilnejšia postava seriálu, áno, je tu stále a zas ten istý záporák, je to práve on, ale je treba povedať, že Kingpin je rozhodne to najlepšie, čo druhá séria má. Je to najkomplexnejšia, najkomplikovanejšia a najlepšie zahraná postava, ktorú tento seriál má. Pokiaľ si scenaristi dali záležať na niečom, tak je to táto veľmi morálne, eticky komplikovaná postava, ktorá má svoj vývoj a na konci som mu skutočne veril, že sa láme a že začne hovoriť tú pravdu, akákoľvek je. A aj som veril, že je presvedčený o tom, že to, ako to robí, je správne. Veľmi dobre tento seriál vykreslil tie morálne a ideologické problémy, ako vidí svet Kingpin a ako ho vidí napríklad Daredevil. Jasné, Kingpin je stále antagonista, stále je to ten človek, ktorý je kriminálnik. Ale z toho, ako tento seriál plynie, čo sa tam deje a akým spôsobom Major Fisk vlastne vystupuje, tak je jasne vidieť divákovi, že sa fakt snaží urobiť niečo pre New York. To niečo je veľmi šedé, je to šedivá šeď, najšedivejšia, aká sa len dá, ale musíte uznať, že tá postava je extrémne komplikovaná a komplexná a nedá sa zaradiť do takej tej klasickej škatulky, toto je kriminálnik, antagonista, to je ten zlý. Je to oveľa komplikovanejšie než to. A ten záver to podtrhol a tiež sa mi páči, že v finále nevyšlo takým tým klasickým bojom dobra a zla, kedy dobro vyhrá a tým sa končí, ale že to skončilo tým, že Fisk sa vlastne nedá poraziť na peste. Fiska treba poraziť dohodou, dialógom. Ak by som mal túto postavu s niečím prirovnať, tak to veľmi pravdepodobne bude seriálový Penguin. Aj keď jeho seriál bol kvalitatívne o trochu lepší, ale tým nechcem povedať, že by Daredevil bol nejaký zlý, podpriemerný šunt. To nie. Len Penguin bol o niečo lepší, ale v rámci záporákov, v rámci postav, ktoré tam boli veľmi silné a komplexné, sú Fisk a Penguin na rovnakej úrovni. A to je čo povedať. To, čo fungovalo o trošku menej, trošku slabšie, bolo práve to Ironmanovské. A možno by som, zabudol som povedať, že v tejto recenzii budú pravdepodobné spoilery, že pokiaľ ste finále ešte nevideli, tak si najskôr pozrite finále a potom túto recenziu, pretože vám nechcem vykecať tie hlavné body, ktoré budem musieť vykecať, aby som podporil to, čo sa snažím vysvetliť a prečo recenzujem to ako recenzujem. Takže pozor, spoilery. Takže to, čo fungovalo trošku menej než ten komplexný charakter Wilsona Fiska, je to Ironmanovské doznanie, ktoré Matt Murdock má v rámci súdu.
Je to fajn, funguje to, dalo sa to očakávať, ale rozhodne to nemá tú váhu, ako by to pravdepodobne zaslúžilo a aj mi príde, že reakcie sveta a postáv okolo neboli dostatočne zaujímavé alebo dostatočne prekvapené, šokované po tom, čo sa dostala na svetlo sveta tak ultimátna informácia, ako je práve toto. Každopádne to fungovalo stále dostatočne dobre a aj to dávalo zmysel, tá motivácia tam bola. Neviem, čo to bude znamenať pre ďalšiu sériu, ale pre Ironmana to zafungovalo trochu viac cool, než tu. Každopádne stále oceňujem ten nápad, oceňujem to, kam až scenáristi a tvorcovia zašli, aby to bolo viac reálne, viac pri zemi, viac to chytilo za srdce a viac sa to tvárilo ako niečo, čo nie je iba úplne vymyslená fikcia a komiks. A teraz budem haniť a chváliť zároveň, pretože to, čo sa na konci udialo, tá občianská vojna v rámci New Yorku a ten spôsob, akým to celé vyvrcholilo, ako nápad mi to príde absolútne skvelé. To, akým spôsobom to aplikovali, to už mi tak dobre neprišlo. V prvom rade Bullseye. Bullseye sa proste čista jasná objaví na správnom mieste v správny čas a zlikviduje atentátnikov, ktorí teda boli, ako sme zistili, najatí a tak ďalej, to je v celku fuk, ale je tam, bez ľadu a skladu sa tam objaví a spraví to, čo spraví, čo nedáva extra zmysel, bez toho, aby človek začal premýšľať a hovoriť si, ako sa to mohlo teda stať. Tam stačila pár sekundová scéna, kedy mu ten týpek zo CIA zavolá a povie mu pár zaujímavých slov a tým pádom by dávalo zmysel, že toto je to echo, ktoré dostal a toto je ten dôvod, prečo sa tam objavil. Tiež mi nedávalo úplne extra zmysel, prečo pokračoval v atentáte a hlavne, keď už v ňom pokračoval, tak som očakával, že sa trafí lepšie. Každopádne táto časť, týchto pár sekúnd, táto jedna scéna mi prišla, že bol veľmi kostrbatý oslý mostík k tomu záveru, k tej občianskej vojne, k tomu veľkému eskalovaniu, ktoré tam na konci vzniklo. Čož mi príde veľmi slabé. A tiež mi príde celkom smutné, že celú túto vec naňahňali do nejakých 20 minút. Toto, keby sa stalo v polovici seriálu a potom sme mali ešte ďalšie 3 diely na to, aby to poriadne vyeskalovalo. Aby ľudia boli zatvorení na súde, aby v uliciach zavládol teror a anarchia, aby policajti a ľudia a Daredevilovia ulic začali proti sebe bojovať. Toto mohlo byť extrémne zaujímavé. Pravdepodobne drahé, ale extrémne zaujímavé. Tam sa dalo čarovať. Takto sme dostali len pár minútovú sekvenciu, kedy po výstrele, ktorý nemá úplne motiváciu, sa ľudia instantne dostali do ulic, nachystaní robiť čokoľvek, čo je treba a jak rýchlo to začalo, tak rýchlo to aj skončilo. Škoda. Pričom celá séria mi prišla, že plynie extrémne pomaly, že by sa dalo ísť rýchlejšie, napredovať. No a potom na záver sme dostali absolútny rýchlik. A boli tam jasne vidieť tie morálne dilemy všetkých tých Kingpinových nohsledov na konci a všetky tie veci, ktoré im chodili hlavami a všetci sme očakávali, že to príde tento výbuch, táto implózia zvnútra. Ale bolo to extrémne skratkovité. Extrémne. To, že sa celá Fisková armáda v sekunde rozplynula na základe jedného úderu pažbou, to mi príde veľmi smutné. Očakával som, že tam bude viac psychopatov, ktorí proste budú bojovať za Fiska, nech sa deje, čo sa deje. Tento záver bol nedopečený. Uznávam, že nemali čas, pretože si to nachystali takto, ale toto mohlo byť oveľa, oveľa lepšie. Ale to neznamená, že ideologicky a tematicky mi záver vadí. Záver bol podľa mňa skvelý, len mohol byť lepšie aplikovaný. A Punisher teda neprišiel, nemal čas, robí Spidermana. Ale aspoň dostaneme ten hodinový špeciál, ktorý tiež zrecenzujem, na to sa moc teším. Každopádne namiesto Punishera sme dostali Jessica Jones a na konci aj Luka Cagea, čož mňa osobne veľmi potešilo, pretože to vyzerá, že je to nejaká predzvesť toho, že to, čo na Netflixe skoro umrelo, je teraz von z hrobu, čož by bolo fajn, pretože na Luka Cagea a Jessica Jonesovu som sa vždycky veľmi tešil, to boli veľmi zaujímavé a veľmi šedivé postavy, tak som zvedavý, čo s tým ukuchtia. No nič to nemení na tom, že tieto postavy, no Luke Cage úplne, ten tam má len cameo, ale aj Jessica Jones tu bola len aby tu bola. Ako možno náhrada za Punishera, ťažko povedať. Keby vo seriáli nebola, tak sa reálne nič nestane, pretože nemala priestor nejakým veľkým spôsobom zasiahnuť do deja. Bola tam z veľkej časti len ako cameo, ako známa tvár, ako predzvesť niečoho, čo bolo a možno bude. Okrem teda Iron Fista, toho môžu nechať tam, kde je, ten mi nevadí, že sa neobjaví zas. Tam to ani na Netflixe nezafungovalo. Tak aký je teda sumár druhej série Daredevila, Born Again? No
No sumár je, že v rámci seriálového MCU je toto skvelý seriál. Je. Má svoje problémy, má svoje nedostatky, hlavne scenaristické a hlavne na záver, ale stále je to na pomery toho, čo sme videli, napríklad v She-Hulk, je to skvelé. Je to realistické na pomery komiksov, je to dobre zahrané, je to dobre napísané, má to skvelé postavy, má to aj svoje slabé miesta, má to aj svoje pomalšie a slabšie chvíľky, áno, a v finále mohlo byť oveľa lepšie, nestalo sa, ale stále je to niečo, čo rozhodne má potenciál v tretej sérii urobiť veľa. A aj využiť to, čo Netflix pred x rokmi vybudoval fakt dobre. Tak snáď sa im to podarí, snáď to nepokazia. Aj keď, ako som už hovoril v tej prvej recenzii, vzhľadom k tomu, ako pomaly tento seriál je, aktuálne táto séria, tak je možné, že stratí veľa divákov a aj ten záver pravdepodobne nie každého nadchne. Takže sa bojím, že nebude sledovanosť a možno to zrušia, čo by bola veľká škoda. Tak či tak, solidný seriál, rozhodne stojí za to vidieť. Ešte na záver poviem, že si nie som úplne istý, ako na mňa mala pôsobiť tá Hektorová mladá dcéra, ktorá na konci rozbíjala lebky policajtom. To bolo veľmi zvláštne a začiarov. Neúplne chápem, čo sa snažili scenaristi povedať touto vecou. Predsa len tie malé deti, ktoré rozbijajú lebky ľuďom okolo, neviem. Ale čo ja viem, napíšte mi do komentárov, čo si o tom myslíte. Čo sa vám páčilo najviac? Bol to Fisk? Čo sa vám páčilo najmenej? Pokecáme v komentároch a aktuálne tretia séria vyzerá, že je odklepnutá, tak sa aj snaď aj dočkáme.